I'm trying to break with my tiny little hand. Na čele prichádza so 7. dobrodružstvom. Harry Potter už wie... Który podaje rzymski dziennik na Republika. Należało się tego spodziewać po kimś, kto sam przeszedł nie... A smerom na Slovensko, aby sa aj slovenskí podnikatelia. Že tieto dva lístky dáme niekomu z nás, kto počúva fanrát. Krásne slova, nevieš. Ten pohľad. Ja som spomenula, že memory control... Hej. Bude? Alebo náš bývalý. Iné meno. Le passioni tue le vie e quasi un dopo sta. Áno, adresa je veľmi dôležitá. Takéto, ak máte nejaké príhody s taxikom, tak nám dajte vedieť, my máme... Pane na iné časti tela, tak nech sa páči, poďte hrať na 0900. To nie je akcia alebo festival, ktorý sa uskutočňuje prvýkrát. A bude mi lepšie. Fan Radio SK.